Ahojte, ja vás zdravím zo statku na konci. V tomto videu by som vám chcel ukázať niečo zvláštne, niečo zaujímavé. Je to vynález, ktorý sa používa možno 200 rokov, alebo používal. A my sme to tak trošku oživili a vyskúšame, ako to funguje v našich novodobých podmienkach. Poďte sa so mnou na to pozrieť. Dovolujem si vám predstaviť tzv. Trkáč, čo je vlastne trkacie čerpadlo, ktoré slúži na to, aby sme dopravili vodu z tohto potoka na náš pozemok. Čarovné na tom je to, že tento trkač pracuje prakticky len na základe prírodných síl, nepotrebuje žiadnu elektrickú energiu a pracuje na základe tzv. Hydrostatického rázu, alebo myslím, že sa to nejak tak volá. Princíp je taký, že tu je prívod vody dvojcolovou hadicou. Tá voda vôjde do tejto v podstate nádoby, zdvihne tento ventil, ktorý uzavrie túto nádobu a vystrekne voda do tejto nádoby tlakovej, kde vlastne sa udržiava tlak. Tu je spätná klapka, tá tú vodu nevráti naspäť, ale vytlačí ju smerom von na náš pozemok. Dôležité na tomto je, alebo hlavným princípom je mať nejaký prepad. My máme prepad asi 1,3 metra. Nie je to dobre vidieť, ale tá hadica ide v podstate takto nejako ešte tuto hore vyššie, až tam dozadu a potom vám ešte ukážem, kam to pokračuje. Ale ešte sa vrátim tuto k tomuto. Takže k tým parametrom trošku. Tá prívodná hadica je dlhá 20 metrov, dvojcolová. Ale čo je zaujímavé, tak táto hadica, ktorá odchádza preč, tak tá je dlhá skoro 70 metrov a vytláčam tú vodu do výšky zhruba 11 metrov. Tu je tlakomer, ktorý hovorí, že v tom systéme je tlak 1 bar. To znamená, že je možné, že to vytlačí do 10 metrov, ale pri tých rázoch, keď si to všimnete, tak tá ručička vybehne až skoro na 2 bary. To znamená, že teoreticky by tá voda mohla tiecť až do výšky 20 metrov. Celý ten systém sa ešte stále tlakuje, pretože tá ručička neustále postupne, pomaličky, po pol milimetríka stúpa. No a som zvedavý, na akej hodnote sa to zastaví. Samozrejme, tento systém nie je 100%. Častokrát dochádza k prerušeniu prívodu vody. Tuto keď si skúsim nasnímať, aký tlak sa tam hýbe. Všimnite si, tuto je to spojka aj gumená. Úplne to tak ako pumpuje. Vidíte to? No a niekedy to povolí tu, alebo tu. Treba to potom vždy riešiť, no. Ale vždy to niekoľko hodín takto funguje. A potom prejdem hore a ukážeme si, koľko to je schopné načerpať vodu. Lebo v podstate ten trk to je možno 2-3 deci, 4 deci maximálne, ten jeden trk, hej. Možno pol litra, ja neviem. Tu dám ešte tento pohľad z tejto strany, lebo lepšie vidieť tú prívodnú hadicu. Čiže ten trkáč mám tam dole, tá prívodná hadica, je to čierne dlhé, dvojcolová. Tá sa v podstate šplhá do nejakej výšky 1,3 metra. Pokračuje až úplne tam ďalej, až sem, kde je skruža, ktorá vlastne zaťažuje ten koniec a je tam nasávanie. Ešte to nemám úplne perfektne spravené. Toto tu je táto šedá rúra rovná, to je klasická rúra kanalizačná 50, ktorú som pôvodne použil, čo bola samozrejme úplná blbosť, pretože pri tých rázoch a na tom tlaku mi to neustále rozpájalo, takže som musel aj tak kúpiť túto celú dvojcolovú hadicu a je to o mnoho lepšie. Tu ešte jeden pohľad na trkáč, ktorý je hlboko pod nami, je to možno 6-7 metrov, stojí momentálne na ceste, popod ktorú ide tá hadica a smeruje smerom na náš pozemok. Hej.
No, teraz sa blížime k súdu, ktorý som postavil pod ten prívod vody z trkáča. Takto vyzerá ináč ten prípod, je to také čúrkanie. Každý ten trk urobí nejaké čúrkanie. A pozrite sa, toto je 100-litrový súd. Zatiaľ je 16:25 sa naplňa. Vyzerá to, že je zatiaľ taká 1/3 plná. Uvidíme, za koľko sa ten 100-litrový súd naplní. No, v podstate táto rúra bude potom umiestnená, bude ústiť túto nádrž, z ktorej, kde už máme normálne čerpadlo elektrické a polievame celú záhradu. Respektíve, aby sme niekedy šetrili elektrikou, tak si prečerpáme vodu úplne hore, až tam do lesa, kde máme 1000-litrový kontajner a potom polievame gravitáciou, samospádom. Takže uvidíme, za koľko načúrka plný tento 100-litrový súd. No, vidím, že súd sa nám naplnil, už to preteká. To znamená, že 100-litrový súd sa naplnil, natrkal, načúrkal za 1 hodinu 10 minút. Podľa mňa nádhera, pretože za jeden deň, ak by sa teda nič nepokazilo a ten trkač by bez prestávky fungoval celý deň, tak dá sa povedať, že okolo 2200 litrov by takto natrkal. Keďže minieme denne tak 300 až 600 litrov vody na polievanie, podľa toho, ako je sucho, tak je to vynikajúce. Ja si týždeň od toho pôvodného videa, ktoré som natáčal, chcel som vám ešte ukázať, ako to funguje aj po týždni. Medzi tým som vymenil tú gumenú redukciu za takúto štandardnú, pretože tá gumená sa ukázala ako nevhodná. No a teraz zase skúšam ten systém natlakovať aspoň na 3 bary, aby som vedel, či môžem vytlačiť vodu až do 30 metrov. To znamená, že tento ventil tu som uzavrel, voda teda netečie ďalej, ale zostáva ten tlak v tejto nádobe a vidíte, že ten tlak už mám 3 bary, to znamená, že som schopný vytlačiť túto vodu z tohto trkacieho čerpadla až do výšky 30 metrov. Čo som si všimol, čo sa stalo, je, že tento zvar tu povolil a pri ráze odtiaľ strieka voda. To znamená, že tu je nutná oprava. Budem to musieť na novo zavariť, túto dieročku. Teraz ten ventil pomalinky uvoľním, pustím vodu hore a budete vidieť, ako tlak pomalinky bude klesať, až by sa mal teraz zastaviť na nejakom 1 bare, čo je výtlačná v podstate schopnosť momentálnej hadice, pretože tá mi hore, tohto systému teda, tá mi hore končí v tých 10 metroch. To znamená, že celý ten systém uzavretý končí v 10 metroch, takže viac ako 1 bar tam ani vytlačiť nemôže. Hej. On si to teraz ešte dotlakuje, zrejme tá voda trošku klesla v tej hadici, teraz si to jemne dotlakuje a malo by sa to pohybovať okolo toho 1 baru. Dobre, no toto ma trošku hnevá, že to budem musieť zase vyťahovať zváračku. Tento kúsok tu nemám ako inak urobiť, len to nejak zavariť. Ja vás zdravím zo statku na konci. Majte sa dobré, ahojte.